A tu bolo treba teraz vyrobiť určitý narátív, falošný mýtus, mýtus, ktorý je absolútne nereálny, keď ho doložíme dôkazmi, lebo treba vychádzať vždy dôkazov, že teda tu sa vytvorila už dopredu, ona bola umelo podsunutá verejnosti dvojica Pellegrini a Korčok. Akože tu sa hovorí o úspešnosti pána Pellegriniho. Toho pána Pellegriniho, ktorý prehral všetky voľby. Ako môže byť úspešný? Veď on prehral parlamentné voľby s Matovičom ako líder a prehral parlamentné voľby aj s Ficom. Mal necelých 15% a naraz umelo vyrobenými prieskumami má 60%. Veď to denník N kúpil prieskum, denník N vedel, že Korčok nemôže vyhrať voľby, tak potrebujú národno-vlasteneckú platformu vyrobiť. Denník N vyrába 3 roky dozadu, ja už to nebudem opakovať, lebo z časti som to rozprával. Vyrába ceného svojho žiaduceho Korčoka do úradu prezidenta a denník N kúpi prieskum, zaplatí ho a v prieskume na Perexovej titulke je v denníku N. Denníku N, že nimi žiadaný, nimi chcený, nimi budúci prezident Korčok prehrá v druhom kole s Pellegrinim. Toto je cieľ prieskumu, že by prehral Korčok? Nie. Cieľ prieskumu zaplateného je vyvolať pozdvihnutie sebavedomia Pellegriniho, aby išiel do kandidátu. Počkajte, vás nenapadla taká myšlienka, že ten denník to mohol robiť poctivo? A proste takto to vyšlo? Kedy poctivo? No a teraz ďalej. Čiže, ako možno, že pán Pellegrini, ale kto len teraz humorne, možno trpí kultom osobnosti, tak ako potrebuje nejakú by som povedal takú masovo mediálne potvrdenie dôležitosti a úspešnosti jeho osoby ako politického projektu. No ale aby sa toto umocnilo, tak o 2 týždne ten